No poďme na to, čaká nás súboj medzi Andreasom Stolárikom, Flex Kingom a iným Štefaníkom Baronom. Baron zatím nezažil, jaké to je vstoupit do ringu před vášnivým davem fanoušků. Influencer přijal boj proti Flex Kingovi s radostí a několikrát se potvrdilo, že svého soupeře vyloženě nenávidí. Jak dopadne jeho první boxerská zkušenost v ringu Fight Night Challenge, to se dozvíme už za pár minut v jednom z nejočekávanějších zápasů v historii organizace. Ty mi si počkal na ten final countdown. Áno, ja som ti hovoril, že ho čaká. A ty si myslel, že zabudol ísť do ringu. Už som mal takú otázku, že či príde iný. Teraz som to napozoval, že? Dobre, však. Nabíratíka sa dá spoláhnuť. No ja sa na tento zápas extrémne teším. Imi sa pripravoval v Spartakuse a bral ten zápas osobne. Fanúšikovia veľmi dobre vedia aj prečo. Je to pre ňoho prvý zápas, predtým nemal nejakú skúsenosť s športami, ale bol v Spartakuse varený, pečený, vy ste ho tam veľmi dobre pozorovali a ste o ňom vedeli vždy, keď prišiel. Áno, tak hlavne sa priberal s Tomášom Cigánikom. No a som zvedavý, čo mu do ňoho vložili a čo dokáže pretaviť v dnešnom zápase, pretože ten prvý zápas je úplne niečo, čo nenatrénuješ, tie pocity v tom prvom zápase, ten tlak. Navyše takto vyhrotený zápas, čiže v tomto má Flexing veľkú výhodu, že už nastupoval do zápasov a že má túto zápasovú skúsenosť, čo ho predurčuje do, pre mňa aspoň v mojich očiach, do miernej roli favorita. No za mňa sa hľada ťažko favorit v tomto súboji. Uvidíme. No pre mňa je to iba kvôli tomu počtu tých zápasov, že ten Flexing sa vysporiadoval s tým tlakom, s tým ako to celé, s tými pocitmi v tom ringu a zatiaľ čo Baron sa s týmto zatiaľ nestretol a bude to niečo nové pre ňa. Imi sa musel prvýkrát vysporiadať s tým poriadnym tlakom, ktorý tam je. Sám je ešte tak zhruba na obed hovoril, že zatiaľ nič necítim, úplná pohoda. A je to divné.
No, i my nám poď už do ringu. Jasné. Flex King nastoupí ke svému třetímu zápasu v organizaci Fight Night Challenge poté, co porazil Čistého a prohrál s Refuem, který mu nechtěl darovat odvetu. Významná osobnost slovenského hiphopu zaujala treštolkem s Baronem, kterého očividně nemá v lásce. Nebude to obyčejný hobby boxerský zápas. Bude to nenávist proměněná v údery. Vieš, čo je Flex King podobný Pirátovi? Povedz. Buď ho miluješ, alebo nenávidíš. Aj keď samozrejme, ty už sa dostal aj do takéhoto priemeru klasického. Dobre, ďakujem. Grandujem. Flex King nám nastúpil do tretieho zápasu, v jednom zvíťazil, kde teda porazil Čistého Kova. Čo bolo také viac menej prekvapujúce, pretože od Flexinga to možno nikto neočakával. Už v tom druhom zápase s Rippyom sa čakalo od Flexa, že to bude o niečo z jeho strany možno dlhší súboj. Padal chránič, ktorý sa potom aj dlho rozoberal. Áno, áno. Trénuje v Žiline v boxerni a osobne, keď sme točili materiály práve s Flexom, tak som si všimol, že jeho boxerský skills je na celkom slušnej úrovni. No a aj tie skúsenosti sú na jeho strane. Taktiež nervozita pred zápasom nebola takmer žiadna. Tak to je vždy taká otázka. Tej nervozity, ktorá príde niekedy v tesnom závese k tomu zápasu, čím je ten zápas bližšie. Vieme, že Frajo Flex King je zvyknutý na ten trash talk, že vlastne v každom jeho zápase urobil humbuk okolo toho zápasu a dokázal sa s tým vysporiadať. Treba povedať, že aj na tých tlačových konferenciách pôsobil sebaistejšie a zdalo sa, že má viac argumentov v talóne. Ale dnes je deň zápasu, takže dnes sa uvidí. Čaká nás hlavný predzápas dnešného večera. Je to najvyhrotenejší súboj Fight Night Challenge doterajšej histórii, si dovolím povedať. Poďme rovno na to. Modrý roh, 36 rokov, 185 cm, 78 kg. Spartacus Fight Gym Dogs Betrnava. Pod trénerom Tomášom Cigánikom a Vlastom Čepom. To je podnikateľ a influencer s menom Imi Baron Štefánik. Červený roh, 31 rokov, 178 cm, 78 kg. Reprezentuje boxerňu Žilina pod trénermi Mirom Cingelom, Martinom Novotným, Tomášom Novotným a Radovanom Kulom. Jeho štatistika vo Fight Night Challenge. Jedno víťazstvo, jedna prehra a jeho meno je Andreas Flex King Solari. Rozhodcom zápasu bude Peter Bačko. Najvýhrotnejší zápas dnešnej karty. Na mochvíľku začne, borci stoja oproti sebe, posledné pokyny rozhodcu a pustíme sa do boja. No. Kto sa teší na ten zápas viac? Zatiaľ väčší úsmev na Flex Kinga. Pasuje. Nimi je vážnejší. Wow. Flex King otvára zápas tvrdou kombináciou. No. A Baron nechce ostať nič dlžný svojmu superovi. Čo
Zatiaľ Fletching tlačí na Barona svojím pohybom. Áno, začína väčším tlakom. Veľa tých teplavých komentárov povymieniali viac ako dosť. Mm-hmm. O, veľmi dobrá zadná priamka od Fletchinga. Fletching je bývalý športovec, hrával najvyššiu súťaž v Dubnici, čo bol jeden z tých najváženejších klubov v tom čase. Mimochodom. Dostal sa aj do internátnej školy. Skôr sa začal venovať trošku iným veciam a potom hudbe. Mm-hmm. Treba povedať zatiaľ, že ten boxerský výkon je veľmi dobrý z jeho strany. Zatiaľ zobral opraty zápasu do svojich rúk. Kdyby mu to tam zatiaľ nechutilo. Mm-hmm. Dostal tam tvrdé údery. Baron musí mať hore ruky. Minúta 22 do konca prvého kola. Ešte, že Flexo zatiaľ boxuje o niečo čistejšie. Mm-hmm. Je zatiaľ presnejší. Opäť dobrá predná ruka medzi rukavice. Mm-hmm. To bude mať Baron veľmi ťažké. A tvrdé údery, tvrdé spodky. Flexing udržuje konštantný tlak na Barona. Opäť prešla tá ruka medzi rukavice na hlavu Barona. Flexo zatiaľ príliš šane nepotrebuje ten krik. Vypadnutý chránič. Baronovi. Baronovi, ktorý za toto disoval strašne Flexinga, že mu vypadával ten chránič v predchádzajúcom zápase. No, není to také jednoduché, samozrejme udržať ten chránič pri takých útokoch. Nepotrebuješ to rozdýchať a opäť dobrá predná ruka. On tam vystrelí sám. Baron sa mi zdá, že zatvára oči v tom kryte. Je tam mierom probléme. Mám pocit, že Flexo má zatiaľ úplne jednoduchú pozíciu. Mm-hmm. Dobrý spodok, dobrá brada. Teraz Baron sa rozhodol ísť dopredu. No. Koncovka od Imiho, ktorý naznačil, že sa nenechá len tak otúkať zadarmo. Áno, presne tak. A treba povedať, že veľmi dobré kolo od Flexkinga, že si ho zobral jasne pre seba. Za mňa, ako som už spomínal pred zápasom, Flexking je borec, ktorý už sa začína podobať tomu boxerskému typu, aj tým spôsobom udierania, pohybom tela. To tam je. No, Miro Cingel je predsa len v stand-upe obrovská osobnosť slovenskej histórie. Určite veľmi úspešný zápasník a takisto aj tréner. Ten pripravoval Flexkinga aj na predchádzajúce súboje. To dlhšia doba, počas ktorej Flexo už pracuje na tom boxe, čo má Imi teda nevýhodu, ktorú musel dobehnúť v krátkom čase. Áno. Tu aj vidíme už, ako hľadal tie spotky, ako hľadal tie voľné miesta v kryte. A bola tam tá hlavička. Videl si ju. Zatiaľ podľa bookmakerov Andreas, obrovský favorit na víťazstvo. Teraz tam Andreas potriafal ruky Barona. Ale im ide dopredu, aj keď to nie je najpríjemnejšie. Áno, áno, chce niečo zmeniť v tom zápase. Ó, teraz veľmi dobrý zadný spodok. Áno, Flexking si vybral dobrú cestu ísť cez tie spodky. Áno, pomerne veľa tých úderov tam padá. Opäť veľmi dobre, dva spodky, ale teraz za to je veľmi dobrý spodok. Máme tu prvé počítanie.
Veľmi dobre varioval tie údery Flex King, kde to striedal spodky vrch. No a pokračujeme, máme prvé počítanie za sebou. Opäť dobrý capák a Baron ide k zemi po tvrdom údere. A dovolím si tvrdiť, že toto bude koniec zápasu. Je to tak, aj keď už rozhodca počíta ešte, ale už sa tam teší. Je to tak, koniec zápasu. A Flex King, druhé víťazstvo. A druhé víťazstvo na knockout. Patrične si užíva svoje víťazstvo vo vyhrotenom zápase. Pozrime sa ešte raz. Táto priamka narobila problémy. Predný krátky úder na bradu, ktorý Barona zastavil. Pozor! Ideme aj Mira Cingela, ktorý oslavuje víťazstvo so svojím zverencom. Na jednej strane oslavy, na druhej strane smútok. Pozrime sa ešte raz na tie highlighty. Najprv sme tu mali to prvé počítanie. A teraz tá predná. Bam. Krásne čistá priamka zadná. A bolo po zápase. Hlavnom predzápase dnešného večera víťazí v druhom kole na KO borec z rohu červeného Andreas Flex King Stolárik. Díky. Prešpek, že si sa pripravil. Ale si lepší. Ale trénoval si pán, jo? A to je najviac. Trešol skončil. Sorry. Jasne. Andreas. No, za nami zápas, v podstate prvý súboj, ktorý sme dnes večer videli, knockout. Je tá kapitola s Baronom už definitívne uzavretá u teba? Videl som, že teraz ste to tak zabalili. Bracho, my sme si povedali, to, čo sme dali v treštolkoch, si vrátime tu, tak to ostane. Cením, že trénoval, počul som, že trénoval dvojfázovo. To nám netreba viac slov, takže mu zatlieskajte, more, celá hala. Rešpekt. Druhé vám poviem. Hej, blá! Sever Gang, boxerňa Žilina reprezent, Blast Gang. Flexe, čo môžeme očakávať od teba ďalší súboj na Fight Night Challenge? Máš tam nejakého potenciálneho supera, ktorého by si chcel? Supera ešte nejdem vyberať, pretože mám urvatý väz v kolene. Všetky tri zápasy som dal s urvatým väzom. Dve KO s urvatým väzom. A idem si dať dokopy ešte koleno a potom budem fajtovať. Ale keď môžem niečo povedať, že fucking monolog, tak chcem poďakovať hlavne môjmu bratovi, trénerovi Miroslavovi Cingelovi
dvojnásobný majster sveta, najväčší frajer, akého poznám, urobte mu skurvený bordel, môj brat Miroslav Cingel. Kto ho nepozná, okamžite choďte do Google, choďte do YouTube a choďte si to more pozrieť. Ďalej, Radovan Kula v rohu, môj brat, takisto fighter, bratia Novotný, víťazný tým je tu. Takže ďakujem vám, chlapci, za všetko. Ďakujem, pred pár dňami mi zomrela babka, toto je pre teba, babi, chápeš? Ja viem, že tam hore tieňuješ, more. No, čo som chcel vlastne ešte? Chcel som povedať, aby všetci sponzori podporovali fighterov, jedno či K1, box. Treba podporiť tých chlapcov, lebo kurva tvrdo dru a potrebujú to. Aby nemuseli chodiť do roboty, ale aby sa mohli naplno venovať fighterským vecam. Takže sponzori, zebuďte sa, podporte chlapcov. A na záver by som chcel povedať, lebo neznášam jednu vec, chlapci, niektorí fighteri pobláznili verejnosť hejterov, komentatoristov. Takisto ako Erik Trezor. Uvedomte sa, chlapci, ja trénujem 9 mesiacov. A keď budete vyzývať, vy, čo to robíte, more, 50 rokov, vyzývate chlapcov, jak my, čo to robia 9 mesiacov, a chcete ešte ľudí ojebávať, že my sme vlastne tí kokoti, že nezobereme zápas, aby som ja šiel do toho ringu a všetci ste videli, jak dostanem na piču. Počkajte si, potrenujem a potom chlapci sa zebuďte a vyzývajte takýchto chlapcov. A ešte, jak konfidenti, vytahujete súkromné správy z Instagramu a otáčate to tak, že ja som ten zápas nezobral. Ja som súkromný správ povedal, zoberem ten zápas, keď mi dáte šancu potrenovať, aby som v tom ringu, kurva, mohol vyzerať jak rovnocenný super. Ja nesom žiadna svinia, čo pôjde na jatka. Takže sa zobuďte, chlapci, a potom ja vám poviem, kurva, ja mám jediný dve KO, čo tu v živote nepadli, a ja si, kurva, budem vyberať supera. Chápeš? You know what I'm saying? Andreas Flexing Solarik, tak viac menej potvrduje, že možno nás ešte čaká súbež. A ďakujem všetkým, čo tu dneska prišli, ste popiči, všetci, čo pozeráte pay-per-view, urobte bordel, kurva! Že nás možno ešte čaká ten súbež s Trezorom, ale neskôr i my. Dá sa rozhovor, môžeš? Máš za sebou prvú zápasovú skúsenosť. Daj pocity. Čaute, ja ďakujem, že ste všetci došli. Nevyšlo mi to, trénoval som dvojfázovo a zožralo ma asi publikum. Zamrzol som, nevedel som, čo mám robiť. Proste blahoželám Flexovi a chcem mu ešte povedať úprimnú sústrasť ku babke. Stalo sa, čo sa stalo, prehral som. Je to šport, vyhral lepší. Ja mu blahoželám. Ďakujem každému, kto došiel. Ja som chcel vyhrať pre syna. Nevyšlo mi to.